rodina Pongrácovcov v 15. storočí. Túto rodinu máte možnosť vidieť aj vystavenú na obrazoch, a to zobrazujúcich ich od 14. až po 16. storočie. Tento rod pochádzal pôvodom z Liptova, no a do Trenčianskej stolice sa dostal získajúc hrady Strečno a Starý hrad. Po rodine Pongrácovcov pripadol hrad Pavlovi Knižimu. Ďalšími významnými majiteľmi v priebehu 15. a 16. storočia bol Mikuláš Kostka z Osedlíc a rodina Deršvijovcov. V 17. storočí boli najvýznamnejšími majiteľmi hradu František Vešelený a jeho manželka Žofia Bosniaková. V polovici 17. storočia napadli hrad Teteriho vojska, no a koncom 17. storočia po prezradení Vešeleného sprisahania nariadil cisár Leopold I hrad zbúrať a zničiť. V praxi to fungovalo asi tak, že sa strhli strechy hradu a narušila sa časť opevnenia, takže od tohto obdobia hrad začína chátrať a postupne sa meniť na ruínu. V roku 1970 bol hrad Strečno vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatkou. 16 rokov to prebiehali rekonštrukčné práce. Od roku 1978 do roku 1994, no a v roku 1995 bol hrad poprvýkrát sprístupnený pre verejnosť. Najstaršou časťou hradu bola väža. Väža mala pôvodne 5 poschodí, chádzalo sa do nej z druhého podlažia drevenými rebríkmi, čo bolo typické od takýchto väžovitých hradov. V počiatkoch budovania hradu bola okolo veže postavená malá gotická vodná priekopa, takže hrad dosahoval len nemalé rozmery, 18x22 metrov. To, čo vidíte pred sebou, tak to vznikalo v priebehu storočí, pretože v priebehu storočí pribúdali jeho ďalšie časti, ako bol napríklad Severný palác, kaplnka, dvojpodlažný východný palác. My sa nachádzame približne v týchto priestoroch, tak ako ukazujem kľúčom smerom ku mne, na prvom poschodí Južného paláca. Do hradu sa vstupovalo padacím mostom. Len pre zaujímavosť, za jeden večer spálila hradná domácnosť 1400 sviečok, čo predstavuje približne 45 kg vosku. Ďalšia vitrína predstavuje model hradu z 30. rokov minulého storočia. No a znázorňuje hrad pred jeho samotnou rekonštrukciou. Takže si môžete porovnať, ako vyzeral hrad Strečno v čase svojho najväčšieho rozkvetu v 17. storočí a ako vyzeral pred rekonštrukciou. Ja len pripomínam, že druhá svetová vojna hrad značne poškodila. Táto miestnosť, ako je z prvého pohľadu známa, je známa čím? Čo to je za miestnosť, poradíte mi? Je to hradná kuchyňa, áno? Táto miestnosť slúžila ako hradná kuchyňa, dôkazom toho je toto otvorené ohnisko kozu, tak ako sa zachoval v pôvodnom stave. Všimnite si prosím otvor uprostred steny, ten slúžil pravdepodobne ako dimovod. Na stene sa nachádzajú zvyšky portálu dverí a zvyšky ostenia okna, tak ako sa zachovali v pôvodnom stave. Jednotlivé nádoby, ktoré tu máte možnosť vidieť vystavené, pochádzajú z obdobia stredoveku a novoveku. Slúžili buď na uskladnenie potravy alebo na jednoduchú prípravu jedál. V rohu miestnosti sa nachádza kamenný žarnov, respektíve plínek, ktorý slúžil na mletie múky. Pochádza z obdobia stredoveku. No a samozrejme tie drevenú vystavenú nádobu vám snáď ani nemusím pripomínať. V rohu miestnosti je to tzv. Máselnica, ktorá slúžila na múčenie masla. No možno si poviete, že stredoveká kuchyňa bola chudobná, ale práve naopak bola bohatá na niektoré druhy surovín, ktoré dnes už nie sú také bežne známe. Najčastejším nápojom, ktorý sa konzumoval vo veľkom množstve, bolo práve víno. Dokonca svoj určitý prídel dostávali aj šlachtické deti. Ďalším obľúbeným nápojom bolo medový, ale
postaviť Benigna Knížik na prelome 16. storočia. Teraz bude naša prehliadka pokračovať smerom do veže, pôjdeme do najvyššie položeného miesta na hrade, no ale predtým, než vstúpime do samotnej veže, sa na chvíľočku zastavíme ešte pri jednom objekte, o ktorom si bližšie niečo povieme. Takže nech sa páči, pôjdeme tadiaľto hore. Sa mi točí hlava. Nádherné. Nádherné. Radná pani. Toto vidno v podstate z dola. Už sa pýta, že aké? Pokrytý takou železnou mrežou. Ide o chladničku, respektíve zásobáreň potravy. Otvor je hlboký 8 metrov. No v praxi to fungovalo asi takým spôsobom, že sluha sa spustil dole po lane alebo po rebríku a vyzdvihol požadované množstvo potravy. Naša chladnička si už postarala, sa zachovala stále teplo 3 až 4 stupňov Celzia. No a dále istotu, že sa nám nikdy nepokazí a neposypovala potrava. Maminka, poďte tam pozrieť tam. Takže nech sa páči, ďalej hore. Odzadu. Ale ďalej nechal. Celovi porušilo, tak radšej to nie. Hej? To je zasypaná hradná studňa. Chladnička vraj. Čo je to? Mama, aha. Pohľad. Márka, ahoj, sme. Márka. Nás nechce. Rada, že ťa nevidí. Tam je ukradli. No poď. Poď, mamka. To stojí za to. Naspäť pôjdeme. Poď, to stojí za to, nestáva. Čo? Môže vás čuchnúť, ak vám to pomôže. Ja? Ostaneme tu. Si si istá, že chceš vyšľakať? Alebo dcera, ona už ide, nevidím. Sejo. Ideme do veže. Do veže, do veže. To bude schodou. To bude schodou. Ja nejdem. Nie? Idete zostať? Pozrieť tam dierisku. Chladnička, vraj, chladnička tam bola. Aha. Spustili jedného Mám dolu. na schode na schodíkoch. A mučili. Nemuč, výjsť tam hore, to je... Máte peknú si zákať. Tuto musíš kolem mňa. Ide o parkánovú hradbu, po ktorej sa prechádza Hlavica. Obidva. Tam je voda za tebou. Poď, aj ty si sem tak sadnú, Ono, keď a ja na si to chcem mrzí stať. to. Je, ty krás. Prosím ťa, Laurinka. Môžem zrobiť. No, prosím si daj dole, lebo Nemôžem pozerať tam.
Len cez kameru. Ani pozerať tam nemôžem, ja by som v takých výškach bol hotový. Vieš čo, on je tu taký za kopcom. Puste, puste. Tak choď. Starý hrad sa volá, ten z Rucaniny, čo sme videli. A tu ste videli celú dorohu. Pohľad z tej samej vrchnej veže, ktorá bola niekedy zastrešená. Takže toto tu je obec Strečno. Aj Varín Strečno. Pozor, vidíš? Neplatí sa tam vstupné, ale... Marko, môžeš ideme dookola. No vidíš to? Teraz si to obiť. Pozri tam, kde sme išli, tam dole. No. Babka, to ty si neskutočne tu dokázala. Pôjdeme dookola, čakáme. Markus. Tak a na mňa trošku dole. No? Len si proti svetlu, proti slnku. Proti slnku, takže nebude to dobre. Vili proti slnku. Vodný čas paláca. Prevažne vápenec a kremeň. Keď teraz Také budeme červené pokračovať skaly do tam. ďalšej časti hradu, dostaneme sa postupne do Severného paláca a kaplnky. Keď budete prechádzať, tak si prosím všimnite dole, vľavo dole, sa nachádza taký otvor pokrytý železnou mrežou. Slúžil v minulosti ako pivnica. To, čo vo vnútri uvidíte, je filmová rekvizita mučiarne. Preto pripomína filmová rekvizita, pretože túto zanechali americkí filmári, ktorí to v 90. rokoch natáčali rozprávku Dračie srdce. Takže ak ste ju niekedy videli, tak si spomente, áno, že táto rozprávka sa práve natáčala tu, na tomto mieste. Áno, videli V sme. minulosti sa však telesné tresty nevykonávali skryte, niekde v pivnici, ale práve naopak verejne v obci, pretože ich úlohou bolo predovšetkým odstrašiť a dotyčného priviesť k náprave. V skutočnosti sa hviezdicu klenbu, tak ako bola vyhotovená podľa pôvodných rebier. Časť týchto rebier sa našla zrútená do úhradnej kaplnke a časť do úhradnej studni. Vili, chodím zahrať. Vešoveného a jeho manželky Žofie Bosniakovej. Najznámejšou postavou na hrade Strečno bola práve Žofia Bosniaková, ktorá sa narodila 2. júna v roku 1609 v Šuranoch. Ako veľmi mladá, 17-ročná, sa vydala za moravského šľachtica Šerényho, s ktorým odišla bývať na hrad Svietlo do Bojkovic.
Toto manželstvo však trvalo veľmi krátko, pretože Šerény po náhlej chorobe zomiera. Žofia sa vydala po druhýkrát, zobrala si za manžela udatného a mocného Františka Vešelényho, ktorý bol v dejinách známy aj ako uhorský palatín, ale aj svojím Vešelényho sprisahaním proti cisárovi. Žofia Bosniaková mala milú a dobrosrdečnú povahu, pomáhala chorým a chudobným. Nie nadarmo bolo jej životným krédom, po človeku majú zostať iba dobré skutky, všetko ostatné odveje neľúbostný čas. Žofia zomiera na hrade Strečno vo veku necelých 35 rokov, pravdepodobne na zápal plúc 28. apríla 1644. Jej manžel František sa oženil po druhýkrát. Zobral si za manželku Máriu Sejčiovu, ktorá bola v dejinách známa ako Muránska Venuša. Keď cisárske vojská koncom 17. storočia prišli na hrad Strečno, dostali sa až tu dole na toto miesto, čo predstavuje hradnú kryptu. No a tu na tomto mieste našli v neporušenom stave telo Žofie Bosniakovej 45 rokov po jej smrti. Pripomínam, že jej telo nebolo v žiadnom prípade balzamované. Následne na to bola Žofia Bosniaková prenesená do kostola v Tepličke nad Váhom, kde sa neskôr pristavila loretánska kaplnka. No a takto tam vystavená verejnej úcte spočívala až do 1. apríla v roku 2009, kedy jeden psychicky narušený muž vyviedol jej telo spred kaplnku, polial benzínom a zapálil. Takže dnes nájdeme v Tepličke nad Váhom už len popolné pozostatky Žofie Bosniakovej, ale do tohto obdobia prúdilo do Tepličky nad Váhom veľké množstvo turistov, ale aj pútnických zájazdov, pretože Žofia vykonala mnoho uzdravení a zázrakov. To, čo vidíte dole tu na tomto mieste, je Žofia ležiaca v rakve, je to však len jej verná kópia, ktorá pochádza rovnako ako aj vystavené obrazy od akademického maliara Stana Lajdu. Ďalšia miestnosť slúžila v minulosti ako zakristia, tá otvorená, nájdete zvyšky náhrobkov Žofie Bosniakovej, Františka Vešelényho a okrem iného aj vlastnoručne písaný list Žofiou Bosniakovou. No ale dosť už bolo reči, pretože teraz nastal čas na veľmi pekné hudobné vystúpenie. Dobrý, budem končiť za chvíľku. Když tak byste dolů a my zase... Kde pôjdeme tedy? Na čo hore? Tam ešte na severnú väžu. Tak na severnú väžu ideme. Jasné, že ideme, keď sme už tu. Choď. Tu na severnú väžu. Mám sa obliecť Nie, na sever. nie. Teplo teraz všade bude, aj na severe. Keď zima, tak zima, a keď teplo, tak teplo. Detská izbička. Previelka. Previelka tu bola. Takže nachádzate sa na druhom poschodí severnej veže
poschodí ste si mohli všimnúť také otvorené ohnisko, respektíve kozub. Tu sa nachádza kozub, áno, tu sa nachádza imitácia komína. No a vpravo, smerom ku kaplnke, je ako keby taký vylámaný priestor, kde boli v minulosti umiestnené točité schody, kadiaľ sa vchádzalo na druhú emporu. Áno. Na hore vidíte vlastne to jedno okno, to je vlastne spojovacie dvere, kadiaľ sa nimi vchádzalo. Takže toto je jeden z posledných bodov našej prehliadky, milí návštevníci. Dole, keď pôjdeme, áno, takže budete prechádzať cez hradné nádvorie. Prosím, všimnite si dole na nádvorí je hradná studňa. Táto studňa je hlboká 88 metrov, no a výška vodnej hladiny dosahuje 1,5 metra. No a práve tu v tejto studni sa našlo najviac predmetov počas archeologického výskumu. O vyčistenie tejto studne sa postarali jaskyniari z Martina. Vyčisťovacie práce im trvali takmer rok. No a koľko rokov trvalo vykopanie studne, nie je presne známe, ale odborníci sa odhadujú, že to mohlo byť okolo 100 rokov. Takže môžete si dorobiť posledné fotografie, popozerať okolí hradu a keď si popozeráte, počkajte na nádvorí pri tej studni, ja tam prídem a odvedím. Dobre? Takže nech sa vaši oči pozerať. Tam sú kočky. Pohľad do studne. Ale ako kopále. Koľko je hlboká? Haló, 88 metrov. 88 metrov. To je tak zhruba jak panelág, Kopali a s vedierkom To je taký vyťahovali zhruba hore. jak náš činžiak, ne? Čiže nepotrebovali, že toto je Oravský hrad. Vilko, Čauko, Čau. Babka je fotografka a Barbarka. A sme pred hradom. Pred tým hradom Rimancár zastal si táborom. A dále niečo. Belia sa rady šiatrov ďalekým priestorom. Ale tu nie. Tu sú len šiatre predajcov rôznych osviežení, občerstvení a lahôdok. Vidíte hradné hodiny? Prosím. Tak a sme na Oravskej priehrade. Tu sú síce také tento, blbovinky dookola, všetko čo vidíte. Barbarka nám ide kúpiť nanuk. No a tu je prístav. Na tejto lodi sa povezieme. Hore si sedneme na vrch, lebo tam je najlepšie. Babka nás už čaká. No a potom... Ale však ideš svojou, nie? Takže ešte občerstvenie pred plavbou. A už cúvame. Jedlo mi netreba. Už som si nakúpila odloženie. Vidíte, jak cúvame? Pre mňa ja som mala hodne začiatku, Cúvame. Však to sú v pohodičke. Veď ty si už na lodi išla, Bibuš. Dvakrát. Aj. Oni sa tu aj kúpajú v Oravskej priehrade, ale tu je taká voda, že by som sa ja nekúpal. Všetky splašky idú do hotelov a do toho idú do vody. Takže my stále cúvame, ako vidíte.
také malé muštičky nás tu obťažujú trošku. A na budúce sa už natrieme sa týmto. No vidíte, ak sme už ďaleko od toho.